začneme, nezabudni zaškrtnúť tlačítko odber a nezabudni zaškrtnúť aj zvonček, aby ti neuniklo žiadne moje nové video. Ďakujem. Sravs ľudia, vítam vás Andy Veľký Pes do ďalšieho videa z hry NHL 22, no konečne tu máme NHL-ko po sviatku Cyrila a Metoda. NHL-ko nebolo, malo byť piatok, ale za prvé som ho nestihol natočiť a za druhé som ho ani nemohol natočiť, lebo bol draft do NHL, kde samozrejme aj draftovaný Mešár, Nemec a Sikora, ešte aj Slavkovský samozrejme, ale ten sa nás v tejto hre netýka. Ostatných hráčov uvidíme, lenže v Nitre títo dvaja sú na hosťovaní a ten Mešár Poprade takisto. A na Mešára si teprv Nitra bude musieť dávať veľký pozor, takže tak. No, čo sa týka o drafte video, ešte nahodím na YouTube čoskoro. Ešte som ho ani nenatočil, ale nejako priebehu dnešného dňa, alebo kedy ho natočím. A zajtra si ho budete môcť kľude pozrieť, takže... Ten si dá na tom videu záležať. Takže Nitra sa utká proti Popradu v Poprade, na ľade Kamsíkov. Ja tomu hovorím, že Aqua City ľad, lebo som sa dočítal, že na popradský ľad nedávajú obyčajnú vodu, ale neviem, či využitú alebo ktorú, ale z toho, lebo v Aqua City je prameň. Takže to je jasné v Aquaparku, ale že používajú vodu z Aquaparku v podstate na ten ľad. Možno, že už aj použitú. Takže to je taká zaujímavosť, kto by to nevedel. O tom ani samozrejme Popradčania nevedia, ale už odteraz to možno vedia. Tak som zvedavý na ten Aqua City ľad. Jak sa... V podstate Nitre sa nám väčšinou darí, ale... Otápeme sa. Niekedy aj nie. Hej, počkaj, píše mi tu akurát. Mi to došlo aj na YouTube. Nie, na YouTube, na mobil, tá istá správa, ja potom odpíšem. Ja mám aplikáciu. Kamarát, s ktorým občas streamujeme ten Minecraft, samozrejme. Možno akurát hra PlayStation, tak mi napísal. Takže nemôžem mu napísať, keď natáčam, tak bohužiaľ omylom sa dostal do videa. Budem to musieť vycenzúrovať, tú správu. To je súkromné. Ako milí fanúšikovia, keď si ma pridáte, aj vy mi môžete kľude písať, takže... Lenže keď mi napíšete počas natáčania... Neručím za to, že to vycenzúrujem jak jeho, lebo to je niečo iné. No, Buncis nejako nevykryl puk. Nitra, samozrejme, v útoku, pozor si musí dávať. Honzík je samozrejme v bráne. Dneska som nedával Meta O'Connora, nech si oddychne. Chlap, chalan, teda chlap, jak hora. Buček, ja som aj Conora videl naživo, takže v podstate viem, o čom hovorím. Chlap, jak hora. Ešte o Barlebol, keď mi dával autogram. Buncis. Ó, pozor, offside. No, s Popradom to nemali, no, ako Poprada Bystrica to je najťažšie pre nás a Slovan samozrejme, lenže Slovan sme dali, Bystricu sme nedali a Poprad... No, uvidíme. Zatiaľ je to len prehadzované puku z jednej strany, na druhú ešte Mezebol, dorážka! Ó. Bude sa telefonovať. Áno, je tam korčula popradského hráča. Ale v podstate by to mohlo platiť. Väčšinou z Extralíge to platí. Ale rozhodca to neuznal, Sanšel. Hlavný rozhodca druhý je Goga. A potom ešte dvaja brigádnici na čiarach.
pozor na Honzíka, že na Honzíka, na Poprad, Vešára nejako nevidím v akcii, ale nevadí. Možno, že za to, že je v tom, že možno ani nemusel pricestovať ma za v podstate. Ale Nemec je na lade, aj Sikora, aspoň do určitého času. V podstate ešte playoff by mali odohrať, to je. A potom už pôjdu do NHL. Ale prvý gól je dáva Nitra, opäť Mezej. A Nemec z asistencii, tak to sa dobre pozerá. Preto aj Nemec podľa mňa, ja si myslím, že bol aj draftovaný ako druhý. Bo tá asistencia góly, čo predviedol za posledný mesiac, myslím, že určite mu pomohli. Prvý bol Slavkovský, to sa mi ľúbilo. Slovensko má už asi aj v Amerike reklamu. A čo sa čudujem. Ja viem prečo, nebojte sa. Ja to tu nebudem menovať. Asi ste pochopili aj vy. Kto to nepochopil, môže sa opýtať. Ale ja na to neodpoviem v komentári. A niekto druhý sa možno nájde, že prečo. Aj keď si myslím, že s hokejom to nemá nič. Že hokej je zvlášť o sebe vec. Rockwood. Fú, Nitra vedie zatiaľ 0-1 nad Popradom. Ale to ešte neznamená, že... Varga. Vargová dorážka ani neprišla, ale teraz prišiel Buncis. Krivošik s Popradom sa mi zdá byť kvalitný, OK. Len pozor, budeme si nemusieť dávať, lebo je tam aj Petraš, ktorého nemusím. Vôbec nemám rád Petraša ako hokejistu. Krivošik. Buncis. Krivošik. Strieľa. Buncis. Opäť strela, no tak to nebola strela. To nebola strela toto. To ja lepšie vystrelím, kebyže hrám ten hokej. Ale gól by možno z toho nepadol. Mal som tu čas hrať pozemný hokej, aj floorball. Ale nehral som ho na korčuliach, takže v podstate skôr hokejball. V podstate. Ľadový hokej sa moc od toho všetkého nelíši. Keby vedel korčulovať, tak rád bych si vyskúšal aj hokej. Aspoň amatérsky. Ale neviem, tak bohužiaľ. Danzig sa predzvekol za inakšie prasa, pozerám. Na také sa ani korgy neprezleče. Maskot Popradu, vidím, že Poprad vyrovnal, ale Nitra hneď odpovedá, tvrdoň. Ani miestny hlásateľ nestihol ohlásiť, že gól háka Poprad. A už hneď Nitra im drbla. Branka je Váluš. Nemec, Holešinský. Nemec bude hrať za Devils, jeden z mojich obľúbených klubov NHL. Takže možno, že začnem pozerať NHL, to ešte sa nevie. A bude sa telefonovať. Ja si myslím, že to je gól, ale... Je, až teraz. Cez brankára. Ale rozhodca rozpažil. Tak bude sa telefonovať.
Nakoniec verdikt arbitrov je, že gól neplatí. A bol telefonovať Goga. Bo on videl celú situáciu. Ale telefonovať musí s videorozhodcom a tam v podstate je... No puk prešiel brankovou čiarou, ale či prešiel už po odpískaní rozhodcu alebo nie. Tomto je verdikt jasný. A asi prešiel, keď rozhodca už hru prerušil, takže gól nemohol platiť. Svitaná má puk. Ja niekedy nadávam na Poprad, že sú svine, ale nemyslím to vždycky vážne. Iba na to, aby som nasral jedného typka z Popradu. Ktoré by som nemusel nasierať, keby sa nespikol s tým pánom Kubíkom. V podstate, a nepísal blbiny. Sikora, ale dobre vytečoval. Ale už gól si nezasunie. Keď nie tak Van Gaal bude hrať za New Jersey, nie New Jersey. New York Rangers. No o tom bude ešte zvlášť video, ja neviem prečo tu spoilerujem. Asi každý o tom už vie. No pozrieme si výsledky ostatných zápasov, preto je zase jedno video, lebo... Tapenzi, že je jasné, že... V podstate je jasné v tomto kole. Že všetky zápasy, keďže leto, sú v jednom čase. V júni to nebolo a teraz je. Ako je to škoda, no. Vidíme len Nitru preto. Michalovce vyhrávajú z Banskú Bystricu 2-0. Nové Zámky prehrávajú so Zvolenom 1-4. No tak so Zvolenom, to sa nečudujem. To sa o Remus dneska nebude nasierať. Košice vyhrávajú s Trenčín, remizujú s Trenčínom 3-3. No dúfam, že neprehrajú. Bo vidím, že minule v 7. kole prehrali s Trenčínom. Liptovský prehráva so Špiskou Novou Sou 3-1. No tak už bohužiaľ toľkokrát vyhral v tejto sezóne, že už musí prehrať. A Prešov so Slovanom remizuje 2-2. Ja som si myslel, že to dá Slovan skôr. Ale vidím, že Slovan nič moc. Dobre, vidíme sa po prestávke. Oho, som späť udal tohto videa a vítam vás v Poprade, kde Nitra vedie 1-2. No, pán Lukas sa nasere. Jak vôbec pozera letnú ligu, ja si myslím, že on kúka len tú normálnu. Ja neviem, ale furt nevidím Mešára na lade. Viac je tu Nemec, mladý bek za Nitru, aj Sikora. Jak samotný Mešár. Puncís, Krivoši, Mezejko, Mezej na Bučeka. Buček si nevystrelil, Buncís. Ne, fakt doriti. Buncís strelá ešte. Buček teda. Takže Buncís. Ešte Buncís. Nemec. Buncís. Krivošík. Nezachytil puk, má ho Drgoň. Netuším z Trnavy v Poprade, ak sa nemýlim. Jak to nej Petraš. A Poprad dal gól. Je Arniel. No. To meno, čo má ten hokejista, tak v podstate je to tak všetko. Ježiške Poprad. To je Petrašov. Vyhrávka strela gól. Mierime na vrchol. Ale ten Drgoň tuším áno. Tuším hral aj za Gladiátorov jeden čas. A potom išiel do Popradu. Mohli ísť radšej do Nitry, mali by sme ho radšej. Aspoň my Trnavčania. Čo fandíme Nitre. Ale nevadí, aj Poprade mu je dobré asi. Pod Tatrami.
To nás nedopletol týchto dvoch. Švárny. Olešinský. Je to 2-2, akože ja som čakal, že to s Popradom nebude len tak, že to bude také vyrovnaný zápas. Zatiaľ je, ešte Varga môže odpovedať. No, malo to byť 3-2, lebo... Aj 4-2, lebo sa dvakrát telefonovalo a dvakrát gól neplatil. Čo ma mrzí, že neplatil, lebo by bol radšej o mnoho, keby platil. Raz kop. Švárny nič. Pripukuje. Prečo mi režia nepomúkne meno do pánskej? Hrnka. Zas ma zarezali. Hrnková strela. Čak nebojte sa, ja si to s nimi vytmavím. Zas neviem meno popradského hráča. Mal by som sa už naučiť asi aj mena všetkých hráčov v Extralige, lebo toto nie je normálne, že mi nenapíšu meno a nechajú ma kokocinu povedať. Hrnka. Tvrdoň. Tvrdoňová šanca, príležitosť na hentu. Buncis. Nemec. Buček. Ja zas neviem, kto ide k bráne do keľu. Čo robá? Teraz má Tampuk. Super. Vondra. Zase Vondra. Bunci sa snaží vydolovať. Krivošík, ale má puk. Krivošík sa snaží prihrať Bučekovi. Buček strieľa, ešte Krivošík. Buček, Krivošík si to striedali, zas má puk tam. Ale Poprad nejako šul nedokázal udržať. Buncis. Buncisová strela, Val už musí. Zatiaľ vyrovnaný zápas, jak aj vtedy to kolo. Jak aj v klasickej extralíge, aj teraz je to s Popradom vyrovnané. Takže nebol by hrať, keby bolo predĺžené, radšej by bol, keby vyhrala Nitra. To za 3. Varga, offside. Offside-ový verdict Gogu. Nebojte sa, na budúce bude pískať Baluška, to bude ešte len sranda. To je teraz píska na Slovane. Olešinský. Tak si tiež chce zarobiť. Rockwood. A teraz má voľno Baluška a už píska. Pozor si, teraz musí dávať Honzík. Veľký bacha. Ale podržal Nitru. Musím uznať. A drží Nitru ďalej. Olešinský má puk. Olešinský môže ísť dopredu. Nemá komu prihrať. Ešte Vargovi prihral v poslednej chvíli. Rockwood. Ale Svitana má puk. Pozor na Skokana. Švárny mu ale snaží sa puk vypichnúť. Varga. Raskop. Stále Skokan, ale Varga, Raskop má puk a Raskop môže ísť dopredu, ešte si to prehadzuje cez tri čiary na Rockwooda. No teraz blokovaná strela Rockwooda, Olešinský, strela gól! Nitra vedie nad Popradom opäť. Tento zápas je gólovo bohatý, doteraz to boli 4 góly, ale z dvoch deleno dvomi. A teraz je to nedeliteľné, lebo je to 5 gólov, ale akože 3 za Nitru a po dvoch za Poprad. Ježiš, Hrnka, čo si vyviedol práve. Baláš, Balášovi sa vyklzol puk, toto je... Ulrich ho zasiahol, Arniel,
Honzik ale vytečoval z brány. Baláš. Baláš môže ísť dopredu, ale prišiel opuk Tvrdoň. A opäť Cvitana. Skokan. Nevidím vôbec Mešára, nevadí. Arniel. Píše mi tu, že začni hrať, ale akože Nitra ozaj by mohla začať hrať. No to vidím zase na remízu. Takýmto tempom. Baláš. Opäť Baláš. Nemá to na hrnca. Mezej. Nemec sa snaží zobrať puk a ho má. A Nemec zachránil situáciu. Opäť Nitra vedie nad Popradom. No toto ešte bude zaujímavá séria. Nitra ole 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 ole. No som späť u tejto tretiny. V podstate Andy Veľký Pes vám povie opäť výsledky predtým, než zápas opäť začne. Nejako sa mi zle komentuje. Michalovce teraz majú vyrovnaný stav, ako aj Nitra mala donedávna. Takže je to 5-5. Nové Zámky, Zvolen. No, Zámky sa poklapili a dali 3 góly. Ale Zvolen ešte vede na dobro ešte dvomi. Trenčín, Košice. No, Košice vyhrávajú zatiaľ 6-5. Trenčín ich ale bohate dobieha. Takže je možné, že to bude nakoniec aj remíza a bude sa predlžovať, uvidíme. Michalovce, Liptovský Mikuláš, teda, že Michalovce, Liptovský Mikuláš a Špická Nová Ves, Liptáci práve porážajú, teda vyrovnali na Špisku, takže dneska také vyrovnané duely. A Slovan stále s Prešovom vyrovnane. A ja si myslím, že Slovan dneska vyhrá. To... Kde by nevyhral? S Prešovom ešte. Keby nevyhral Slovan s Prešovom, tak by Nitra bola majster. Akože. Myslím playoff. No Prešov by rozbili Košice a potom s Košicami by sme to mali úľavu. Také, že to skolo. Buncis. Buček. Á, Nitra vedie 4-2, takže scenár sa nezopakuje, že opäť vyrovnaný zápas s Popradom. A znestrieľa nik iný ako strelec roka Samuel Buček. Škoda, že ide do riti tento hráč. Ďakujeme, Samo. Buncis, Nemec, Krivošík. Buncis, toto bolo tesné. Nitra mohla už viesť rozdielom 3 gólov. Ale stále ešte to nie je, že by to nemohla byť realita. Čím viac Nitra bude viesť, tým lepšie pre Poprad. Ale tam má puk. Pozor, ale na Bunci sa si musí dávať. Cvitana. Cvitana si musí dať pozor na Krivošíka. Nitra teraz dobre bráni, ale Honzík to včas vykryl Varga. Vargu zblokoval. Neviem zas kto, lebo zas ma tam nechal hovadinu povedať. Je to to, kto by napísali meno a Valuš zachytil puk. Tá režia sa nezdá. Nechajú ma kokociny povedať. Mezej. Varga. Vargo i puk neprešiel na Skokana, ale došiel. Arniel. Neviem, kedy Poprad bude strieľať. Ja chcem vidieť aj toho Mešára. Naživo som ho videl. Proti Nemcovi a Nemec mu ešte dal gól.
play-off. Tak som sa tešil na ten zápas a nakoniec Nitra ho dobre roztočila. No to bol posledný zápas s Popradom, ktorý som videl naživo. V telke som samozrejme videl ešte ďalšie 3. Až do konca tuším to bolo 7 zápasov. Mala by Nitra nabiť poriadne a potom by mala viac síl na Slovan. Všetkých aj zvolen dať. Už boli unavení jeden aj druhý a nakoniec to Bratislava z toho ťažila. Hrnka. Zas tá tretia tretina mi príde prehádzovanie puku. Opäť Drgoň. Bondra. Čas na Baláža, Hrnka. No. Baláž Raskop. Buncis. Aqua City lad celý dosť škrkaný, Aqua City. A Kvasity je aj preto sponzorom popradského hokeja. Však im dáva vodu. Na ľad. Krivošík. Prečo nie? Celkom sa mi to aj ľúbi, že im dáva tú vodu. Nitra má síce blízko letné kúpalisko, ale z toho moc zime vodu nedá. Na štadión. Jedine, že by zobrali z rieky Nitry. A to by nebol taký čistý ľad. To by odkiaľ berú, to mi je jedno. Netuším. Buček. Nevíme. To poviem nitriansky. Krivošík a gól! V 5. minúte, 25. sekunde. Okrem nás a iné televíze, čo točia túto ligu. Len ju nedávajú na YouTube, neviem prečo. Keby dali, tak by to bol za strike, lebo len ja mám licenciu. Kamera ho sklonil, kameraman. A popradský maskot, ktorý sa prezliekol za inakšie prasa. Corgi aspoň vyzerá normálne, keď sa prezlieče za prasa, aj keď Corgiho hlava mu viac väčší. Ale Kamzik, keď sa prezlieče za také hovacké prasa, alebo diviaka, alebo čo to má, tak tomu vôbec nesvedčí, keď je Kamzik. A prečo kopíruje po Corgim, že sa prezlieka za prasa? Corgiho to berem ako srandu, ale Okamzika. Je to mi to skôr trapné. Skokán. Pozor si musí dať. Honzik. Aj keď jeden gól, no neviem, ktorý teraz strelil Svitana. Možno zaručí Popradu Vapan. A možno mu Nitra dá do prázdnej. Čo by na to? Nie, že by ho Honzik stále kvôli tomu pustil. To nemal šancu ustražiť, ja som videl, že to pár je v tej bráne. Nemec, Nemec ale ide dopredu do backendu a vychutnal si. Bránkára Popradu, teraz Urlík, Arniel. Mám pocit, že Poprad ani nestrieda, kde je Bešar? Urlík. No, ešte stále Nitra v obranom pásme a teraz už Poprad hrá vabank. Vyklzla ale hokejka jednému hráčovi Nitry. Rockwood ide dopredu. Môže zautočiť Poprad hrá v šestici a dáva Nitra šiestý gól! Poprad padol na dva svojom domácom ľade a mňa to teší ako nikoho.
Že to je svine padli. To už je poiska, to už. Mezej. Nemec. Teraz opäť pozor. Môžeme aj za ostatné zápasy sa predlžujú akurát. Ale než dohráme, lebo Goga práve píska a Hrnka ide na trestnú. V podstate už ho mohol dať aj do konca zápasu, že to je jedno. Aj tak bude sedieť do konca. Pochybujem, že Poprad strelí gól. Ja celý zápas sa hral fair play až doteraz. Honzík. Bodák. Bodák vyváža puk, vystrelí ešte naposledy. Valuš. A Nitra vyhráva s Popradom. Akurát ostatné zápasy už sa všetky skončili po tom predĺžení. Väčšinou sa hralo minutu a prekvapí vás výsledky, ktoré prekvapili aj mňa. No jedno ma neprekvapilo a to som aj tipoval, ale netušil som, že to bude po predĺžení. Myslel som si, že vyhrá v riadnom hracom čase ten tým. A práve vám to teraz poviem za chvíľku, len čakám, kým prebehne cutscéna. Tak Michalovce po predĺžení vyhrali 7-6, čo by 6-5. Zvolen so Zámkami vyhral po predĺžení, takže Zámky majú aspoň bod. Už nebudú na nule. Takže 5-4. Košice vyhrali po predĺžení. Čo by prehrali do Riti? Takže Nitra ich ubieha. Sorry. Tak to som nechcel. Škoda. Košice škoda, musím povedať. Už boli na prvom mieste a toto je veľká škoda pre Košice. Prehrali po predĺžení rozdielom 6-5. To som nečakal. S Trenčínom, takže Dukla má 3 body. Liptovský prehral zo Špisku Novú Vsu ešte v riadnom hracom čase. 8-6. Takže konečne Špiska vyhrala. A ešte šok pre mňa je ten, že Slovan vyhral až po predĺžení 5-4 nad Prešovom. A teraz Nitra vyhrala s Popradom 6-3. OK, keď sa vám videjko ľúbilo, dúfam, že áno, dúfam, že ho odhodnite palcom nahore, teda lajčiskom, odberom, komentárom a zdieľaním. Keď nevieš čo s peniazmi, tak mi môžete dať donate, alebo kopím, keď ho nedáte, lebo teraz je taká doba, že asi vám na ten donate nezostáva. Ale nevadí, možno časom sa to dá napraviť. A majte sa krásne, užívajte si život a teda se vás u ďalšieho videa. Se vás!